stroskotal. Mills Miller dokázal hru dostať za modrú čiaru, ale tam bola opäť dobrá aktivita našich. Repčík v príležitosti, v ťažkej pozícii, trošku krkolovná kľúčka, ale Repčík dokázal napriek tomu poslať prihrávku pred bránku. Do šance, teraz to uvidíme. Individuálny prienik, puk ušiel, ale sledovali sme puk ďalej. A správne postavený hráč, ktorý dorážal puk do prázdnej brány. Znovu to sledovanie puku. Vidíme, že tí Švajčiari hrozia z každého protiútoku. Tu sa ešte raz môžeme pozrieť na ten obrovský zmetok pred švajčiarskou bránkou, ktorý tam spôsobil či už Honzek alebo Mišiak. No a Honzek inkasoval takýto crosscheck do tváre od brániaceho Tima Bünzliho, ktorý rozhodcovia absolútne odignorovali. Myslím si, že rozhodcovia sledovali puk, ale škoda, že niekto nevidel. Získať puk na svoju stranu, Dionýsiová prihrávka preskočila cez hokejku Millera. Silné puk na mantinel, tam bude Mešar skôr ako švajčiarskí hráči. Na dvakrát to dokázal vyhodiť. Útok na prázdnu bránku, Peter Repčík strieda gól na 2-0. Aj potom icingu zostala najskúsenejšia formácia na ľade a zvládli to perfektne našej spokojnosti. Sa to síce bez offsideu, ale strata puku s dvojicou hráčov, ktorá prepadla pomerne vysoko. Strelec snažiť vylepšiť tú zatiaľ svoju nulovú presilovkovú efektivitu v dnešnom zápase a tým pádom aj na tomto svetovom šampionáte. No a získavame puk pod svoju kontrolu a navyše z toho bude tretí presný zásah, druhý do prázdnej bránky. Čo naši profitovali a tu znovu ten istý hráč stratil puk, korčuliarsky súboj, perfektne náš hráč. A je 3-0, je rozhodnuté. Servác Petrovský nedovolil tú situáciu zachrániť ani Gregorimu Weberovi, ktorý sa ešte vrátil.